A kto je najsilnejší na svete? Taťka. Taťka? Ja mám reálne najväčší tým celého OKTAGONu. Jediný, kto má, je Keita. Primera, mach dich bereit. I'm ready to fight. Guten Tag. Hallo. Hallo. Hey. Wie immer, ein bisschen zu spät. Hey, grüß dich. Hi. Na? Wie schön. Alles klar? Ja, alles klar. Hi. Und da bin ich regelmäßig ein, zwei Mal. Lass mir deine Infusion geben. Ja. So ein Vitamincocktail, Vitamin C, die ganzen Vitamine und einfach den Mitochondrien wieder, die Zellenfunktion wieder anzuregen und... Brauchst du was im Kopf oder so? Nee, das geht so. Perfekt. So. Und deine Frau ist wieder fit? Und diese Elektroden, die lege ich jetzt an verschiedenen Körperstellen an. Füße, an Unterarm und im Nacken. So wird der Körper mit den gesamten Frequenzen, die ich an den Körper bringen will, durch den ganzen Körper durchflutet. Meine Familie, natürlich haben die Sorgen. Ist ja kein normaler Job, wo man 8 Stunden lang in die Fabrik geht zum Arbeiten. Und aber die wissen, dass es mein Leben ist und deswegen akzeptieren sie das und leben damit. Ja, das ist mein Leben. Das Positive daran, an einem Kampfsportler zu sein, ich freue mich darauf, weil das ist meine Freiheit. Das bedeutet meine Freiheit. Ich muss nicht in die Fabrik. Habe mich aus der Fabrik rausgekämpft. Und das ist meine Freiheit. Und das liebe ich, jeden Tag mich zu quälen. Aber das sollte so sein. Das sollte so sein bei mir. Auf dem Weg zum Fußballprofi, es hat nicht geklappt. Und das war so ein schwerer Fall. Das war für mich, ich war am Boden zerstört, depressiv und hatte kein Ziel mehr im Leben. Und dann musste ich ja arbeiten, dann da mal gearbeitet, Ausbildung nicht richtig, nicht fertig gemacht. Dann einen Job nach dem anderen gehabt und auch nicht zufrieden gewesen. Und dann hatte ich eine Arbeit als Lagerist. Das hat dann gepasst und aber ich war nicht zufrieden. Da habe ich mit dem Kampfsport angefangen, habe ich gemerkt, okay, die Flamme, die brennt wieder und das Potenzial habe ich und den Ehrgeiz, den Wille, die Disziplin hatte ich schon immer. Von daher war das nichts Neues für mich und habe dann gemerkt, okay, da kann sich eine Karriere daraus entwickeln und da habe ich immer mehr investiert, Geld, Zeit und sonst wäre ich jetzt nicht hier und könnte nach dem Training meine Mittagspause so genießen mit einer Infusion. Danke dir. Vielen Dank. Du machst jetzt gleich ein Foto. Ich danke dir. Und wie gesagt, vielleicht Samstag dann, ja? Vielleicht nicht dann am Samstag. Aha, gut. Ja. Kdo je nejsilnější na světě? Taťka. Taťka? Dneska bylo zvolené jezdící jídlo, takže musíme na running sushi. Dobrou chuť. Jo, na papíru. Dobrou chuť. Pro tebe. Mala mě takhle terorizuje před váhou, takže musíme chodit na nejlepší jídla. Takže hubnu, mám asi 7 kilo nad, takže si myslím, že už v pohodě, ale v závěru nesmím udělat chybu, takže... Je to můj takový hnací motor, takže se snažím být dobrý táta a ne vždy to vyjde, ale snažím se. Malá se mnou chodí skoro na každý trénink, co jsem v Hradci, takže to je na to celkem zvyklá, takže v tělocvičně tráví poměrně dost času a vlastně na to neříká vůbec nic, takže tam má svůj svět Hradcí a určitě se zajímá a fandí mi. No. MMA je fakt můj život a hrozně mě ten sport baví, takže ten sport je těžko něčím nahradit, takže proto jsem se vrátil, protože ty pocity, které zažíváme uvnitř oktagonu nebo na samotném tréninku, jsou skvělý a naplňují mě a chtěl jsem to ještě chvíli prožívat. Já jsem Honzu Širokýho vlastně vyzval z toho důvodu, že já jsem vlastně jeho fanoušek. Mně se líbí, jak se pere, že do toho dává kus srdce a vždycky tam nechává v těch zápasech úplně všechno a že to bude atraktivní zápas. Pro mě to je klub, který si na nic nehraje a vnímám ho fakt jako, že s velkým respektem a sám se na ten zápas moc těším. No a můj táta je teda podlal, tak mě tady dozadila klauna.
Klauna. Ideálnu scenári vidím priebeh tohto zápasu, že ho udržíme v postoji a odmietneme jeho hru, čo je skrasovať vzdialenosť a dostať sa na pletivo, po prípade na zem. Myslím, že takú divokosť jediný akože v tých zápasoch predvádzam len ja. Ja som proste taký atraktívny, taký akože, nevravím, že som akože šampión ani najlepší, však určite sú tam aj lepší chalani, aj silnejší odo mňa, že si treba priznať, nad každého chlapa je chlap, ale myslím, že tou divokosťou a tým určite viem akože poraziť aj akože fakt aj veľmi skúsených borcov. Na pozraného máme to Van Suidema, určite šikovný borec, jedná sa o jednotku veľtrovej váhy v Holandsku, MMA. Je aj šampión, neviem koľká v tých organizáciách, určite to nie je žiadny nováčik, je to veľmi skúsený športovec. Veľa ukončení má na jitsu, čo akože musel trénovať, dávať na to pozor počas prípravy. Dúfam, že by som to chcel tak ukontrolovať všetko, ale bohužiaľ, to ja sa poznám, ako to je, že pokým musím asi ja trošku niečo dostať, aby som sa naštartoval, potom zase sa naštartujem, takže som potom zase ukážem toho diviaka v sebe. No. Dúfam, že to ukontrolujem nejako technicky. Človek môžeš chcieť takticky, toto dostaneš petardu a spíšne, takže... Určite sa teším na Pirátov zápas Lohorem, určite sa teším na Kozmu. Myslím, že každý jeden zápas je niečím atypický. Sú to myslím, že zápasy akože už európskej špičky, že proste je to tam fakt nabitá tá karta. To je jedno, že keby som ich aj vyhral tie peniaze, aj tak som na polovačke, takže to je akože to nie. Len možno, že niekde v Britskej Kolumbii, vieš. Skutie tá istá, čo sa týka lovu, vieš, to nie, to je jedno. No možno, že viac by som sa tešil, ale však čo je 300 tisíc dneska, rozumíš ma? Počkaj, mal by som 300 tisíc, hneď tu musím dať 50, 50, 50, 100, 100, a týka domov dojde na plázny grof. Deravá ponožka. Nič. Nikaj, nič. Ja mám reálne, nie, odchádzaj, vás sa to týka. Ja mám reálne najväčší tím z celého oktagonu. Jediný, kto má, je Keita. Na hoteli v Brne nám povedal, 27 kg panenky sme zedli my. Čak aby sme boli kvalitní v tréningu. Bady sa to. Ráno, bravčová panenka a prepelice, tie pečené prepelice, to ste jedli. Prepelice, bo nemôžu jesť hocičo. Pečené prepelice, nie chobotnice. Vy ste jedli, Zano jedol furt prepelice, lebo nechcel bravčové, a vy ste jedli panenky. A že 27 kg panenky ste chlapci zedli vy. A ja pozerám sa, strhnuté z výplaty 2700 eur. Tak jasné. Bedeutet mir sehr viel, der einzigste Deutsche zu sein, der beim Gamechanger-Turnier mitmacht. Und es macht mich stolz, wo ich jetzt schon bin. Und ich bin aber immer noch am Anfang meiner Karriere. Jetzt geht es erst richtig los und es ist unheimlich stolz auf mich, was ich bis dahin jetzt geschafft habe. Und jetzt geht es erst richtig los. Was Octagon bis jetzt auf die Beine gestellt hat, Wahnsinn. Vor allem mit dem Turnier jetzt, gab es noch nie in Europa so ein Turnier. Ja, meine Pläne sind ganz klar, ins Finale zu kommen und für nächstes Jahr dann mal ein Event in Stuttgart, ein Heimspiel zu haben, das wäre mega geil in der Hans-Martin-Schleierhalle. Letztes Jahr habe ich ja schon bewiesen, dass ich es geschafft habe, innerhalb von 2 Wochen zweimal das Gewicht zu machen. Also jetzt habe ich 3 Wochen, eine Woche mehr, also werde ich auch dieses Mal schaffen, mein Gewicht zu machen. Und von daher, für mich, ich weiß nicht, ich mache es gerne. Für mich ist es, gehört zur Arbeit dazu, zum Job, Gewicht zu machen. Also von daher, es bringt nichts, rumzuheulen oder was weiß ich was. Einfach nein, es gehört zum Job dazu, sein Gewicht zu bringen. Also, Punkt, fertig, aus. An all meine tschechischen Fans und slowakischen Fans, ich liebe euch, ich danke euch vom Herzen, dass ihr mich so unterstützt. Das ist einfach der Wahnsinn. Für mich als deutschen Kämpfer bei euch im Land so beliebt zu sein, das macht mich froh und stolz darüber und vielen, vielen Dank dafür. Am 4.3. komm vorbei nach Ostrava, Feuer frei. Primera, mach dich bereit. I'm ready to fight. 16 elitních bojovníků z Evropy. O prize money 1 milion eur. Začínáme už 4.3. v Ostravě.